Slovensko už pozná nové rozdelenie okresov podľa aktuálnej rizikovosti. V druhom a prvom stupni varovania, čiže v červenej a ružovej farbe, bude od pondelka 21. júna zhodne po jednom okrese. Vzrastie aj počet žltých okresov na 44 a vo fáze monitoringu s odtieňom zelenej bude až 17 okresov. Bardejov sa prepne z oranžovej do žltej farby. Keď porovnávame iné okresy na Slovensku, tak veľmi pozvolna ideme do tých lepších stupňov. Potešia sa hlavne tí obyvatelia, ktorí majú v pláne svadbovať či oslavovať iné jubileá. Kým tento týždeň bolo povolených maximálne 50 osôb v interiéri, od budúceho týždňa sa počet zvýši na 100. Je potrebné zoznam účastníkov, meno, priezvisko a telefónne číslo. Netreba žiadne iné osobné údaje. Tento zoznam musí byť uchovávaný 2 týždne, ale jednoznačne je potrebné aj test. S oranžovou farbou sa v Bardejove otvorili aj interiéry reštaurácií. Pri stole mohli sedieť najviac 4 ľudia alebo osoby z jednej domácnosti. Od pondelka sa počet zvýši na 6 osôb s dodržiavaním dvojmetrových rozostupov. Už sa to neobmedzuje na metre štvorcové počet zákazníkov. To znamená, ak je rozložená veľká reštaurácia, tak tam môže byť aj viacej ľudí. Povinné nosenie rúšok v interiéri a na hromadných podujatiach aj v exteriéri naďalej zostáva. Avšak od štvrtka 17. júna sa ruší povinnosť nosenia rúšok na kúpaliskách. Týka sa to interiérov aj exteriérov prírodných a umelých kúpalisk, akvaparkov a wellness, v ktorých sa od pondelka mení povolená celková kapacita. Doteraz bola obmedzená na 30%, od pondelka teda bude 50%. Pre našu plávanie to znamená, že v bazene môže byť 35 návštevníkov v jednej chvíli. Andrea Rybovičová nám prezradila aj jednu novinku, ktorá súvisí so zmenou farby okresu. Otvárame wellness. A v podstate tam platia tie isté pravidlá ako pre bazén, to znamená, sú tam určité obmedzenia, najmä čo sa týka testovania. A kapacita je vo wellnesse 15 ľudí. Žltou farbou okresu sa zvýši aj počet návštevníkov v múzeách a galériách. Súčasne sa hromadných prehliadok môže zúčastniť až 30 osôb. Knižnice by mali fungovať bez obmedzení. V prípade Bardejovskej to tak nebude. Môžem informovať čitateľskú verejnosť, že viac menej od 21. budeme mať zatvorené, pretože robíme plánovanú revíziu knižničného fondu. Za účelom návštevy zariadenia sociálnych služieb naďalej potrebujete negatívny výsledok. Testu. Tým sa musíte preukázať aj pri vstupe do wellness, kúpeľov a akvaparku. No paradoxne pri návšteve plavárne a bazéna nie. Test je taktiež potrebný pri očkovaní pri hromadných podujatiach a vyžadujú si ho aj niektorí ambulantní lekári. Lekár, keď si vyhradí právo, že on potrebuje ten negatívny test, tak ten pacient, bohužiaľ, by to mal mať. To znamená, aj keď vyhláška hovorí, že to nemusí mať. Výnimku preukázania sa negatívnym testom majú tie osoby, ktoré prekonali COVID alebo sú zaočkovaní. Môže sa uznávať prekonanie covidu nie dlhšie ako pol roka od prekonania, alebo môže sa uznávať aj, ak je očkovanie. Aj jedna dávka, keď je viac ako 21 dní po tejto dávke. V obchodoch, službách a nákupných centrách sa zrušia obmedzenia maximálneho počtu zákazníkov na meter štvorcový. V prvom teda stupni ostražitosti a monitoringu tam už by sa nemuselo ako prihliadať na tie metre štvorcové.